Ahojte všetci, máme tu ďalšiu časť zo série inštruktážnych videí spoločnosti Autodoc, týkajúcich sa výmeny autodielov, nástroje, ktoré budete potrebovať pri výmene. Nepremeškajte naše nové zaujímavé videá. Kliknite na tlačidlo odoberať a na ikonu zvončeka. Nové video zverejníme každý týždeň. Pre viac informácií si prečítajte popis pod videom. Pozrite si nižšie uvedený popis, kde nájdete odkazy na náš online obchod, v ktorom si môžete kúpiť všetky potrebné diely. Pomôžte nám zlepšiť sa. Napíšte nám nejaký komentár. Ďakujeme, že ste si pozreli naše inštruktážne video. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na páči sa mi to a zdieľajte ho so svojimi priateľmi. Prajeme vám krásny deň. Sledujte naše stránky na sociálnych sieťach. Sme na Instagrame, Facebooku a Twitteri. Všetky odkazy nájdete v popise.